som asi najstarší kúsok v tejto knižnici. Medzi CC a DD. Pět 45. Nedávno sme boli pozrieť New Yorkský Google a teraz o 5:45 ráno sme sa rozhodli, že ideme pozrieť Dublinský Google. Nerozhodli sme sa teraz, ja som vyhral výlet do Dublinu, lebo som bol najúspešnejší Google Certified Trainer na Slovensku. A tak ideme skontrolovať Dublinský Google. Ešte som nebol v Dubline ani v Írsku, tak sa teším na to veľmi. Priatelia. A ideme aj so šikovnými študákmi, ktorí sú zase že študentskí zástupcovia Google. No priatelia, prišli sme do Dublinu, pretože som vyhral v rámci Google trénerov, že som bol najúspešnejší, že som vyškolil najviac ľudí v rámci Google trénerov na Slovensku za minulý rok, tak som vyhral výletik do Dublinu, do dublinského Google, lebo tu je centrála pre Európu, Googleacka. Tak sa tam ideme pozrieť. A prišli sme do Dublinu a prvú vec, ktorú riešime, je to, že sme si vlastne nezobrali žiadne redukcie. Takže si nemáme čím nabíjať veci, takže musíme skúpiť nejaké redukcie. A dúfame, že stretneme McGregora na ulici, keďže je priamo z Dublinu. Aká je šanca, že by sme mohli stretnúť McGregora na ulici? Asi tak minus 300%. Tak sa s nami poďte poprechádzať po Dubline, priatelia. Bude to tu veľmi krásne. A aspoň porovnáme teraz ten dublinský Google s New Yorkským, ktorým sme boli teraz. Z toho, čo som videl fotky, tak tento dublinský je asi krajší. Tak uvidíme, keď tam dojeme, že vraj tam máme obrovskú šmiklavku. Wow! Poďme sa šmíkať. Lietadlo je dobrá strata času. Celkovo akože takéto dlhé presúvanie, 3-hodinové lety, 10-hodinové lety. Ale dá sa to dobre využiť, že si prečítate dobrú knihu. A ja mám rozčítanú Start with Why od Simona Sineka v slovenčine, čiže začni otázkou prečo. A je to super kniha, kde vlastne on rozoberá to, ako fungujú veľké značky, ktoré sú úspešné, ktoré on tvrdí, že ľudia následujú kvázi, že sú také kvázi, môžeme to nazvať možno love brand, aj keď on nepoužíva moc taký výraz. Má to založené na takom princípe zlatého kruhu a mal prezentáciu na TEDxe dávno, to je jedna z najsledovanejších prezentácií TEDxových ever, že vlastne, že ako by mali značky proste fungovať, že nemali by hovoriť, že čo predávajú, ale mali by začať tým, že prečo to predávajú, ako to predávajú a až potom ako keby spomínať ten produkt. Tak toto je super kniha, keď chcete niekto, my tak fungujeme aj u nás v Samsi, v našej firme, že tiež sme si vytvorili ako keby to why, prečo to vlastne celé robíme. Pravidelne to prezentujeme ľuďom vo firme, aby vedeli aj ľudia, že prečo to robíme. Tak je dobre si tak akože prečítať a inšpirovať sa, že ako to robia aj veľké značky, ako to reálne funguje, ako je nastavený náš mozog, že či reálne to je iba nejaký jeho bullshit vymyslený, alebo či to má odôvodnené aj proste nejakými dátami a tým, jak je štrukturovaný náš mozog a tak ďalej. Čiže odporúčam túto knižku. Objavil som asi najstarší kúsok v tejto knižnici. Medzi CC a DD. Trinity College, kampus a knižnica, v ktorej sme boli. Pekná, vyzerá tak z Harryho Pottera. A našli sme tam najstaršiu časť tej knižnice. Takže neprepínaj toto video. Daj lajčík, keď to bude vtipné. Daj subscribe, keď to nebude vtipné. Trinity, pretože Svätá Trojica, akože Otec, Duch Svätý a ešte ten tretí bol Synátor. Táto Svätá Trojica tak
Všetko sa to volá Trinity, ešte ideme tak dopátrať, že či je to naozaj iba kvôli tejto Svätej Trojici, alebo kvôli čomu to je. Ale toto je Trinity Campus a vedľa nás je Trinity Hotel, a Trinity kaviarne sú tu a tak ďalej, priatelia. Baví nás takto točiť takéto výhľady z googlackých ofisov a tuto napravo je Dublin a sme teraz na 11. poschodí v rámci rooftopu, kde je taká chill-out zóna pre googlákov. Takže tuto babi teraz hrajú fotbálek, tak to trošku hučí. A sranda je, že tu není taká biznisová štvrť, také nejaké že mrakodrapy alebo niečo v rámci Dublinu. Že je to tu všetko také veľmi nízke. Takže tak, priatelia. V Google je úplne krásne to, že sa starajú o zdravie svojich zamestnancov aj takými krásnymi chladničkami, ktoré vidíte na týchto záberoch. A proste tam, jak je tá fólia, tak za tým sú tie sladené nápoje. Čiže proste to nevidia priamo ľudia, aby si to nebrali hneď. To je super podľa mňa nápad. No, priateľe, nechali sme sa nachytať podľa mňa na nejakú turistickú pastičku troška, lebo boli sme tuto v reštike Thunder Road, kde bolo, že vyhrali najlepší reštauračný burger v roku 2018 a teda akože nechytá sa to, že zďaleka na naše slovenské burgery, ale boli sme, že v írskom Google, 3 týždne dozadu sme boli v New Yorkskom Google a čo je super je to, že obidva tie ofisy sú že úplne že tou atmosférou, že podobné, až by som povedal, že rovnaké, že to je super, že si držia ako keby tú konzistenciu v rámci tých ofisov. Tu v dublinskom Google mali dokonca aj vlastnú posilku, bazén, čo sa mi zdá, že nemali v tom New Yorkskom, takže to je ešte také viac fancy, ale inak je to isté, že kantíny, zadarmo jedlo a všetky tieto veci. Ale bolo to super zážitok to vidieť a ďakujeme ľuďom z Google, že nás sem zobrali a že sme to mohli zažiť. A teším sa, priateľa, že pozeráte tieto vlogy a keď sa vám páčia, tak dajte like, dajte subscribe a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute.